Krásny deň, milí televízni diváci, som veľmi rád, že sledujete našu reláciu. Hovorí sa, a určite je aj pravda, že každý človek si je sám sebe najlepším lekárom, len treba nájsť tie správne cesty zdravia. No a zdá sa, že tie svoje objavila aktívna seniorka, cvičiteľka jogy a žena, z ktorej priam sála pozitívna optimistická energia, pani Julia Fidesová. Dobrý deň, pani Julka, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem a ďakujem za privítanie. Pani Julka, vek žien sa neprezrádza, to je fakt. My však povieme, že vy ste 80-tnička, v žiadnom prípade však nevyzeráte na tento vek ani fyzicky, ani energeticky, ani psychicky, duševne. Čo vás vlastne drží pri živote, čo vám dodáva životnú energiu, životnú pránu? Moje telo, ktorého ktoré počúvam stále, čo si želá, čo si praje. A snažím sa tie želania tela môjho splniť v kľude, v pokoji, cez cvičenie, cez pohyb, cez stravu, cez vodu, proste všetko. A tým to príde samé potom. Nie vždy to však tak bolo. Dočítal som sa v jednom z článkov, že bývali ste kedysi chorlavá. Čo vám bolo? Čo vás trápilo? Bolo to hodne neskôr. Celé svoje detstvo a strednú školu som prechodila bez jednej jedinej hodiny vymeškanej v škole. Dôkazom toho sú moje vysvedčenia a sem tam nejaká tá hodina ospravedlnená sa objavila, že som niekde bola zo školy. Ale ináč všetky tie moje problémy začali vlastne po prvom pôrode v 1963, keď trval dlho, celý deň skoro a skončil zápalom žíl. A odtedy sa to už potom odvíjalo. Druhý pôrod, otrava 600 nedeliek a tak ďalej. Potom prišli roky 60., keď som nastúpila po materskej, dali ma pracovať do chladného, veľmi chladného prostredia v zime, v liete. Tam boli skoro mínusové teploty. No a tam som poprechladala, chytila zápal mandlí, ktorí nevedeli 10 rokov liečiť. Liečili, hľadali všeličo. Ale mandle nechali až v 1977 hodinu škrabali zvyšky a odtiaľ to začalo. Začalo srdiečko, pridal sa reumatizmus. Začali problémy s chrbticou, pretože telo, keď má zápal, si berie samozrejme ochranné látky z kosti, takže tým pádom to všetko začalo a nesťažujem si, žijem. Keď ste teda začali byť chorlavá, v prvom rade ste teda hľadali nejaké útočisko alebo riešenie v tej klasickej medicíne. To znamená, klopali ste na dvere lekárov, absolvovali ste rôzne vyšetrenia, predpokladám, že ste užívali rozmanité lieky, medikamenty, ale asi to nepomáhalo až v takej miere, ako by bolo treba. Ja za to obdobie ďakujem tým, ktorí sa veľmi, veľmi snažili mi pomôcť. A naozaj veľakrát to boli aj také rady alebo aj lieky, samozrejme, lenže tie lieky, ako si moje telo odmieta, jak žijú. A tak to bolo len tak obmedzené, najnutnejšie kvôli srdiečku, aby mi vládalo. Tú podporu srdca som musela pojedať v tabletách. Zo začiatku absolvovala som veľa liečení, veľa pobytov na všelijakých možných inštitúciách, kde som mohla relaxovať, oddychovať, doplňať svoju energiu a hlavne stíšiť všetky tie boľačky. Za čo veľmi, veľmi, veľmi ďakujem tým, ktorí mi verili. No a tí, čo mi neverili, tak postupne prišli na to, že teda fakt tá baba dokáže všetko možné a ozaj sa zo všetkého vyhrabe. Takže ja som v podstate na invalidnom bola do roku 1993, kedy som bola už zdravá podľa nich a vyradili ma z invalidity celej. 3 roky pred dôchodkom nájsť si prácu. Takže tak asi. Zrejme ste potom hľadali alternatívne cesty a do cesty vám prišla joga. Aký bol ten prvý kontakt s jogou? S jogou som sa vlastne stretávala od detstva, pretože od 4. triedy som gymnastkou bola, síce športovou, ale gymnastkou. A potom to prišlo na tých liečeniach, na tých pobytoch, kde vlastne všetci mi hľadeli pomôcť v rehabilitáciách, infúziách. A cez tie rehabilitácie, ktoré sú vlastne z jogy, všetky cvičenia, všetky polohy cvičím s mojimi žiakmi, o niečo pomalšie, o niečo uvoľnenejšie ako na tých rehabilitáciách, ale tam prišli prvé kontakty s pohybom, no plus Spartakiada a tak ďalej. Proste celý môj život bol pohyb jednotka.
Ktorý ten moment v rámci jogy vás presvedčil o tom, že toto je moja cesta, joga mi pomôže? V 90. roku, v 1990, keď sa otvorila univerzita 3. veku na Univerzite Komenského, bola som pri tom. Začala som tam študovať všakovaké potrebné odbory. V tom období som bola veľmi aktívna v cestovnom ruchu ako sprievodkyňa, takže som si naštudovala všetko, čo som archeológia, architektúra a tak ďalej, národopis, etnografiu. Ale vedela som, že dole v súteréne Juro Gajdoš, učiteľ telocviku na právnickej fakulte, robí cvičenia pre žiakov, ktorí študujú. Lenže mi to nejako časovo nevychádzalo popri tých štúdiách, ktoré som robila. Tak som si povedala, nič to. Ja pôjdem na odbor joga, lebo ho medzi tým pani doktorka Motajová otvorila na Univerzite 3. veku. Za čo hovorím, už je tá tam v jogovom nebičku a každý deň, každé ráno, každý večer jej ďakujem. Takže otvorila ten kurz a povedala, počkaj, ten si zrobíš pre seba posledný a dôsledne. Takže som tak začala s Jurkom Gajdošom ráno cvičiť, bol môj ročníkový vedúci a tak vlastne joga je moja odvtedy. Jogu ste teda nielen študovali, ale časom ste ju začali aj sama precvičovať. Viem, že existujú viaceré tie odnože jogy, ktorým sa venujete vy sama, čo vám samotnej prinášajú a čo prinášajú ľuďom, ktorých precvičujete. No, joga, áno, máte pravdu, je pre niektorých zdrojom príjmu, preto sa vymýšľajú rôzne odnože jogy, vymýšľajú, ja neviem čo, len aby mohli čo najviac ľudí pumpnúť peňazí. Nie som proti, nech si každý robí, čo chce a ako si, pokiaľ mi neubližuje, mňa to nezaujíma, len to tak evidujem popri živote. Ja ostávam tomu verná, čo je tisícami rokov overené. Čiže pre mňa niekto, že niečo donesie, lebo bol niekde mesiac a už je učiteľ jogy, neplatí. U mňa platia tie tisíce rokov. A ja hatha jogu do konca svojej práce budem cvičiť s mojimi záujemcami. V čom spočíva hatha joga? Hatha yoga vlastne sa odvíja od Patanjaliho zápisov, ktoré on vlastne bez polôch spísal. Toto rob takto, aby si bol taký. A čiže odtiaľ sa vlastne odvíja hatha yoga z týchto rád Patanjaliho. A v 13. storočí mních z Indie prvýkrát navrhol polohy k týmto témam. A od toho 13. storočia vlastne hatha yoga pradipika existuje. A myslím si, že tu nie je o čom hovoriť, keďže je to overené. Ľuďom to pomáha, ľudia to majú radi. A tí, ktorí si povedia, no áno, chcem, lebo môžem a chcem byť lepší, tak idú. A to už je droga, to už je ako raňajky, to už je ako voda, to je už ako život sám. Pani Julka, povedzme si, ako vyzerá váš bežný všedný deň. Predpokladám, že okrem jogy praktizujete všetko možné a nemožné, čo súvisí so zdravým životom, so zdravou životosprávou. Tak je to veľmi rozdielne leto a zima. V lete, ako je teraz, horúce leto je ráno u mňa prvá dôležitá povinnosť poliať všetko živé, čo mám v byte a vonku na balkónoch. Takže to je taká hodina a pol, čo sa venuje mojim spoločníkom, mojim kvetinám a potom idem starostlivosti o seba, vyberiem si z chladničky všetko, čo chcem mať na raňajky, uložím si karimatku na podložku, teda na zem, a nastáva tá najnádhernejšia chvíľa pre mňa, že si zacvičím. To je tá polhodina podľa toho, aký termín zase ma čaká po rane. A bude to polhodina, keď niekde mám termín o 10:00, alebo je to hodina, kedy môžem prísť a raňajkovať až o 11:00. Čiže to je také, čo je moje a čo málo kedy si dám vziať. Cvičíte jedenkrát alebo viackrát počas dňa? Cvičím ráno najradšej, počas dňa nie, jedine večer, keď mám kurz a niečo nevedia, nepočúvajú ma, tak
musím to predcvičiť. A večer je to len vlastne poďakovanie dňu, ktorý odchádza, tými takými najzákladnejšími predklonmi a také polohy, ktoré sú z pozdravu mesiacu. A vlastne tam si vyspievam mantru Om, pozdravím a poďakujem za rodičov, za rodinu, za všetko, čo bolo moje a idem spať. Pri akých konkrétnych zdravotných problémoch nám môže byť joga nápomocná? Spomeňme aspoň také tie najvypuklejšie. Ja by som povedala pri všetkých. Doslova a do písmena. Či je to psychické, začínam tým najťažším, pretože psychika vlastne je základ ťažkých ochorení. Nepohoda v mozgu je vlastne nepohoda v celúčičkom tele. Takže tu v skutku potom idú pohybové ústrojenstva. Jasne, že keď ja zakývam tou rukou, zatočím ju, tak rameno mi poďakuje, lakeť mi poďakuje, zápestie mi poďakuje, končeky prstov mi poďakujú. Čiže automaticky sa to prekrví, celá tá polovička tela sa prekrví, ktorou hýbem, ale samozrejme v súhre s dýchom a pomaly. Pre koho je vlastne joga určená? Pre všetky vekové kategórie? Áno, prosím, od 7 rokov života do konca. Vy sama tvrdíte, a tvrdia to aj odborníci, že po joge by mali siahať aj ľudia v seniorskom veku. Prečo je to pre nich nesmierne dôležité? Pretože pohyb je život. Senior, lepšie povedané, človek, pán, žena, pani, odchádza na dôchodok plná predsavzatí, bude mať času, bude mať hento, toto budem robiť, tamto budem robiť. A málo ktorí z nich majú návyk niečoho, čo im ide do dôchodku, čo ich podporuje v pohybe, čo ich podporuje v kultúre, čo ich podporuje, ale aktívne, nie len ako sedieť a pozerať, to je koniec. Aktívne, proste niečo zo života si odniesť pracovného na dôchodok. Ja si neviem ani vôbec predstaviť, že ja by som prišla domov od niekiaľ z mesta alebo od niekiaľ inde, že by som si sadla pred televízor a sedela tam do polnoci. To si neviem predstaviť. Pred televízorom sedím maximum správy a keď ma nebavia nič. Mám kde ísť, zacvičím si a idem na prechádzku. Teraz, keď sú také horúce dni, to je hodina vonku. Hodina, niekoľko kilometrov. A to ľudia zabúdajú. To dôchodcovia zabúdajú. Dobre sa napapá, ešte pri telke gypsy a čo ja viem čo. A potom má 1 500 000 problémov. Pohyb je život. Dá sa teda povedať, že recept na dlhovekosť sa ukrýva v aktivite a taktiež v tom, že človek má ciele. Že vie, čo chce a ide za tým. Je to tak, presne. Nič nemusíme, len zomrieť. Ak to slovo vynechám zo svojho slovníka, zmení sa mi život. Ja budem všetko chcieť, želať si, prijať a pôjdem. Pani Julka, existujú nejaké také domácké jogínske cviky, ktoré môžem vyskúšať napríklad pri akútnych problémoch, trebárs, neviem, keď ma sekne v chrbte, alebo keď pociťujem akútny stres. Čo vtedy robiť? Prípadne nám to aj ukážte, ak to neviem. Áno, mnohým, keby som ich tu mala, tak vám to potvrdia. Som pomohla jednoducho, veľmi jednoducho. Ľahni si na karimatku, uvoľni sa v šavásane, v polohe pokoja a zadýchaj si jogový dých. Ak sa ti to neuvoľní, pokrč kolena k brúšku a krásne sa vykrúť kolena vpravo a hlavu vľavo 2-3 krát a blok sa odstráni. Počas vašej dlhoročnej praxe ste určite pomohli mnohým a mnohým ľuďom. Spomeňte aspoň 1-2 také najzaujímavejšie prípady, ktoré sa vám vrili do pamäti a ktoré teda zarezonovali vo vašom živote. Áno, najviac ich bolo, keď som cvičila v Ružinove gravid jogu 6 rokov. To boli také odozvy a také spomienky, že tie slová, ktoré mi písali SMS-kov alebo na internetovú adresu, sú uložené. Boli to neskutočné, lenže ja ich pocity všetkých tých, ktorí okolo mňa prešli, nepoznám. Ale keďže sme cvičili na Univerzite 3. veku, čo je vlastne vysoká škola, tak sme totiž mali semináre, zimný seminár, letný seminár. A na konci jedného takého, bolo to v máji 2018, som povedala, dobre mládež, tak
hodinu pred tým, než sa rozídeme, mi všetci donesiete prácu ročníkovú. Čo ti dala yoga? Odpovedzte mi na to. Takže áno, neviem ich pocity, nemôžem za nich hovoriť, ale tu sú ich slova, ktoré, ak dovolíte, by som rada prečítala, alebo nech sa páči, prečítajte. Vy môžete zalistovať. Len mi ukážte, kde mám čítať. Áno, to sú vlastne to sú každý reakcia. príbeh. Áno, je samostatne podpísaný, sú len krstným menom, nenarúšam nikomu súkromie. Cvičenie jogy v kolektíve mi dáva pocit spolupatričnosti, pomáha mi vnímať a preciťovať svoje pocity. Ďalší názor, yoga. Na začiatku som mala obavy, že ma to neosloví, ale teraz ľutujem, že som nezačala skôr cvičiť. Alebo rada chodím na vaše cvičenia, prinášajú mi osvieženie nielen pre telo, ale aj pre ducha. Sú to z vašej strany dobre premyslené úkony, ktoré mi pomáhajú krajšie žiť. Asi by sme mohli čítať ďalej a ďalej. Bolo by toho tam veľmi veľa, dokonca tam aj diagnózy spomínajú všeličo, lebo naozaj boli niektoré aj tak, že mali dohodnutý termín operácie bedrového kĺbu. A keď tak aktívne, však viete, to sú zväčša 3 mesiace čakačka, tak keď tie 3 mesiace poctivo každé ráno cvičili plus chodili ku mne, vždy som videla, že sa to tam uvoľňuje. Ja to vidím, ja ich čítam. Mne oni nič nemusia hovoriť. Ja ich na tej podložke čítam, ako sú uložení, ako uvoľnení, kde majú bradu, pery, či sú odlepené, oči privreté. Čiže ja som videla, že sa jej to zlepšuje a naraz mi ona povie, vieš čo, lekár povedal, že mi rušia operáciu, lebo netreba. Takže základné je telo mať v kolmici vždycky, kĺby tam, ako majú byť, nikdy nehrbiť sa, nikdy nedávať ruky dopredu a skôr dozadu a vystierať telo a potom takisto nôžky, nekrížiť ich, nesedieť prehodenú nohu cez nohu, prosím, bedrový kĺb sa vytočí úplne ináč. Jednoduchá otázočka, je dobré cvičiť jogu o samote alebo skôr v kolektíve? A potom veľmi podobná otázka, mali by sme cvičiť v interiéri alebo skôr v prírodnom prostredí, aby sme aj nasávali tú matku zem a jej energie? Jasne, chápem. Takže cvičiť v kolektíve, to je učenie. To je možno aj jedným očkom, že pozerajú po sebe, ako ten druhý cvičí, čo im zakazujem, pretože ty cvič, ako ti telo dovolí, počúvaj seba. Ale býva to tak. Takže v tom kolektíve sa naozaj naučíme veľmi veľa, ja sama. Aj tým, že sme tam viacerí, odovzdávame si obrovskú energiu. Že sa spriatelíme postupne, že si rozumieme tam mnohí. Takže ten kolektív je veľmi dobrý pri tej joge, že vidíme, ako sa to má robiť, aký máme byť. A joga, ozajstná, taká moja a liečivá, je doma. Každý deň, každé ráno je to správne, kedy proste som sama so sebou, mám pocity, rešpektujem ich, cvičím podľa tých pocitov a cítim, čo vyťahujem, skrátené, predĺžené, skracujem, čo ubolené, uvoľňujem. Čiže to je to, čo mi dá yoga doma. A interiér, alebo byt, alebo uzavretý priestor. Opäť, máme veľmi veľa učiť žiakov v joge, ktorí majú strachy. Obrovské, boja sa pavúka, bojí sa mravca, bojí sa jašteričky, bojí sa veveričky, bojí sa všetkého na svete. Čo je u mňa prvé, ničoho sa neboj, nič ti neublíži. Takže nemôže človek vždy vonku cvičiť. A keď áno, tak vždycky stojí. Lebo mne osobne veľmi prekáža, keď si dám karimatku a mám tam kamienok, mám tam hrču z koreňa, mám tam toto, ja milujem rovinu. Takže to záleží každý aj jeden podľa svojich pocitov. Pri mori, na piesku, nádhera. Na rovnej podložke trebárs, aj keď je to betón, nádhera, áno. Lebo ten pavúčik tam menej dôjde, ako v tej tráve, alebo pod tými stromami. Okrem jogy, očarili vás aj nejaké iné alternatívne techniky, alebo filozofie, alebo prístupy k zdraviu? Tak je to vegetariánstvo.
vegetariánstvo, ktoré som stretla vlastne skôr, ešte spomeniem, som začala ako pracujúca dôchodkyňa v detskej fakultnej nemocnici delenou stravou. Začalo mi prekážať nejak, že mi to nesedí, keď ten obed zjem mäso, prílohu a čo ja čo všetko spolu. Potom som taká nejaká, tú hodinu ešte, čo som skrátený úväzok mala, taká akási plná, taká menej pohyblivá. Tak som si povedala, skús to, rozdeľ si to. Tak som si to pekne delila, za čo ďakujem. Potom sme šli na týždeň do Liptovského Jána s Dodom Blesákom, mojím výborným učiteľom tiež. A tam sme mali len, my na týchto stretnutiach máme len vegetariánske jedlo. A tam som prvýkrát pochopila, že po tom týždni moje kolbíky odpuchli, že tie hrče boľavé sa stratili, že sa tie moje prsty akoby regenerovali v tých drobných kolbíkoch, kde mám aterosklerózu, drobných kolbov. No a tak som si povedala, že tak toto je cesta, áno, výborne chutí ti všetko, čo ti dajú, tak čo už. A po skončení som bola pozvaná v Liptovskom Mikuláši k môjmu synovcovi, ktorý mal 50-ku. A keď som videla tie stôly, nie jeden stôl, stoly, jedla, takého, onakého, tie klobásy, mäso všelijaké a moja sestra, ktorá miluje, aby všetci všetko jedli, tak mi povedala, aj daj si, ja hovorím, vieš čo, nohy pod stolom mám a dám si len tento šalátik. Takže asi tak, že to bol prvúčičký krok k tomu vegetariánstvu a odvtedy naozaj 19 rokov nič iné nejem z mäska. Či si to priznáme alebo nie, na Slovensku je veľa skeptikov a negativistov. Kde sa to podľa vás rodí a čo by ste odkázali ľuďom, aby mali sviežejšiu myseľ a radostnejšie uvažovanie? Chcieť zmeniť. Lebo základ je chcenie. Ak ja niečo vidím, a ja to tiež tak urobím, hej, poviem, prídem domov, spomeniem si na to, čo som videla a mala by som urobiť, ale tak sa mi nechce. Čiže lenivosť vyhráva. O tom to je, zmeniť sa dá všetko, čo si želáme, čo chceme, aby nám bolo lepšie. Ste plná energie, sily, vitality a predpokladám aj cieľov do budúcnosti. Aké sú vaše méty? No tak nejaké veľké plány ja nikdy nerobím. Január to je obdobie, kedy môj duch cestovateľský za poznaním, lozením, kade-tade sa ozve a povie, no toto by som ešte mala ísť, tam by som mala toto vidieť a toto prežiť. To je január. A potom, čo mi deň prinesie. To je všetko pre mňa dôležité a snažím sa to splniť. Pani Julka, ďakujem veľmi pekne za krásny rozhovor. Určite ste mnohých našich divákov aj inšpirovali. Nech sa vám darí, nech ste predovšetkým zdravá, šťastná, spokojná. Z celého srdca ďakujem za obrovskú šancu prehovoriť o joge a za pozvanie. A ďakujem aj za želanie. Želám aj ja vám veľa, veľa krásnych dní. Ďakujem. Milí priatelia, máme pre vás dobrú správu. S pani Julkou pripravujeme aj špeciálny mesačný program cvičenia jogy. Samozrejme, sledujte našu reláciu na YouTube alebo nás počúvajte cez Apple Podcasty a taktiež na podcastoch v rámci Spotify. Majte sa krásne, želáme vám nádherné dni a predovšetkým buďte zdraví. Dovidenia. Dovidenia. Hosťom dnešnej relácie bola pani Júlia Fidesová, ktorú môžete nájsť aj na webovej stránke yoga.sk.